Vítajte na mieste, kde sa relax v prekrásnom prostredí spája s budovaním nových obchodných príležitostí a eleganciou golfového sveta. Vítajte v Šajdíkových Humenciach. Len necelú hodinku jazdy autom z Bratislavy sa rozprestiera oceneniami ovenčený Penaty Golf Resort s 2 18-jamkovými ihriskami. Rezort patrí medzi najlepšie európske ihriská, no píši sa aj inými najmä. Je najväčší na Slovensku, užijete si tú najdlhšiu sezónu i najdlhšiu jamku v strednej Európe. Volám sa Lucia Béliková a dnes vám v tomto nádhernom prostredí predstavím prestížnu nehnuteľnosť, ktorá poteší milovníkov vyladených detailov a zároveň otvára dvere k prvotriednym obchodným a spoločenským kontaktom. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Sme v uzavretej stráženej časti rezortu, ktorá vám poskytne maximálne súkromie a bezpečie. Tu, na brehu jazera, sa týči spoločenstvo charizmatických nadčasových viliek s voľným prístupom k vode a nezameniteľnou dovolenkovou atmosférou. Každá z nich má svoj príbeh a jedinečný charakter. Táto z roku 2018 patrí k mladšej generácii viliek, ktorá stavila na väčšie rozmery a vysoký štandard. Vďaka jej šikovnej polohe hlbšie v strednom výbežku vám zabezpečí ešte viac pokoja a súkromia. Súčasní majitelia si vilku od začiatku zamilovali a dotvorili ju tak, aby tu mohli pohodlne tráviť pokojne aj celý rok. Na prvý pohľad vidno, že vyznávajú čistý dizajn, jemné prírodné farby a dotiahnuté detaily. Trojizbovú dispozíciu šikovne využili na maximum. Nájdete tu plnohodnotnú kuchyňu, jedálenskú i obývačkovú časť otvorenú smerom do záhrady, technickú miestnosť, ale aj priestrannú kúpeľňu s toaletou, a to na každom poschodí. Praktickou prístavbou vstupnej chodby zväčšili úžitkovú plochu vielky a vytvorili suchý prechod medzi garážou a domom. O teplo sa stará tepelné čerpadlo. Elektricky vykurovaná podlaha je regulovateľná v každej izbe zvlášť. Doplňajú ju klimatizácie a krb. Nechýba stabilné optické pripojenie, kamera i alarm. Rozloha pozemku je tu nadpriemerných 451 m2. Jeho predná časť je takmer bezúdržbová. Zaparkujete na nej až 3 vozidlá, pričom svoj golfový vozík pohodlne schováte do garáže s úložným priestorom. V zadnej časti dominuje trávnik lemovaný okrasnou výsadbou. Na zväčšenú prestrešenú terasu sa pohodlne zmestí sedenie pre väčšiu skupinu ľudí, aj výrivka, z ktorej si budete celoročne užívať pohľady na pokojnú hladinu jazera. Rodina s deťmi určite ocení oplotenie. Zákutia pozemku odhalia aj ďalšie vylepšenia, ako vonkajšia sprcha či vyvýšené záhony. Toto miesto vás celoročne inšpiruje k aktívnemu životnému štýlu. Z areálu golfových výliek sa ich majitelia dostanú celoročne svojim golfovým vozíkom cez mostík priamo k drivingu. Ale táto výnimočná vilka nie je iba o golfe. Užívanie vodnej plochy na kúpanie, člnkovanie či dokonca korčuľovanie máte v cene nehnuteľnosti. Rovnako ako užívanie oddychovej zóny areálu. Hneď za malou bránkou vás čakajú lesné cestičky, ako stvorené na pešiu či cykloturistiku, ba dokonca zber hríbov. Mimochodom, toto špičkové golfové ihrisko vyhľadávajú aj vďaka blízkosti letiska golfisti z celého sveta. A to dáva tejto vilke aj investičný potenciál. Príďte si navnímať jedinečný pocit z tohto miesta na našej osobnej obhliadke. Teším sa na vás.